Enemy soldier incoming. Snajperku. Breakdown 4. Enemies are dropping No, into ci? the area. Watch the skies. Redet. Sladko ja mám. Aha, okej. Jeden padol ku mne na strechu a teraz sa vyparil úplne. Oj. Nebuď lenivý. Enemy counter UAV inbound. Enemy dropping into the AO. Keď ešte raz vyjde. No, fuck. Snipu si nechám. Gas is closing Ten in. prvý kill mi nezapísal. Ono to robí tak, že random ti to zapíše, neviem kedy. Proste. Nie. Ja nech si nekupujem, nemám ich zlé. Mám zlé guny, ale nevidím tu nikoho. A kúpim UAVčko, aspoň budem vedieť, či tu náhodou nejaká kým sa netrpí. Jo, čo som vravel, chat. OK, tento je dead. Tu nám máme dvoch, ktorí sú šťastní. Fajtia sa. Tu len vypíše jedného. Jo, poď. OK. OK, čauko. Tam mi ukazovalo dvoch. Chlapec mal guny. Jo. Friendly loadout drops on the way. Má ten perk. Keď ho knockneš, tak smoke. B5 mal. Oh shit. Kámo. A kde ideme? Ja by som šiel tu. Tu bola zlatá kaško, čo som zabil typka. Ten typek bol pomerne slabý. Jeho sa nejako nebojím. Tak sem, tamto, okej. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Čauko.
ďaleko. Chcem si ísť po svoje guny. Počkaj, vieš ty čo, ja kúpim UAVčko. Že či tam nekempí. Lebo mal default skin, takže... Na cestovej prestredy cez ten stĺp, haló? Na streche? Oh, shit. Má snipu. Enemy soldier incoming. No, vidím to. Ty čo, poďme preč do tohto snajpera, kamo. Gas is moving. Meníme plán, nejdeme po loadout. Alebo ideme. Okay, dead. Dead. Ježiš, týpek mal bizona, okej. Zlatého, ježimare, takto sa týpek predal. Tam padol týpek, ja by som šiel stále niekde. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Enemy UAV overhead. You're in the top 10. Keep knocking them down. We've got 10 Ja tu squads. trocha active in the zakempím, field. čo nerad robím. Ale počkam na zónu. Jo, reaktor, poďme. Enemy down. Kde je? Haló? Oni sa zabili naraz? Nie, počkaj, nezabili, lebo je 10 typkov. Dobre, drvem na vás, boys. Ja to idem dať na zónu. Takže... Pekne sa tam vyfajtite a idem pekne zo zóny. Čaute. 9 typkov. Nikto reaktor, nikto. Zatiaľ, že? Jo. Náš chlapec. Dobre, ja vás len takto nahitujem, aby som vám to pekne sťažil. Tento musí byť tu niekde. Koľko? 6 typci. Aha, pozri. Dobre, máme typka tu. Only 4 left. 5 squads still operational in the AO. Nejde niekto stade. Gas is inbound. I'm hit. Oh shit. Trošku chilluj typku, ja som ho ani nevidel. Počul som padák. Keby tu šiel nejaký. Skade ma vtedy krekol. Ja mám 3 platy, aha. To je menší problém. A tu sú. Je tu tá vesta, čo si môžem dať veľa. Že mám zónu. Oh yes. Strecha, nikto, oni všetci dole kempia. Tu som videl jedného behať, neviem či tam bude alebo jak. No poďte. Poďte, boys. Nadbíte sa. Rekám, tu nikto. Reálne kde sú? Ja neviem postoji, keď som hral sám na tej mape. Kámo... Ok. Oni to by šli stade možno. Ja mám stále zónu inak. Ok. Neviem, kde to je. Podo mnou.
Vnútri podľa mňa, jo. 3 squads left in Idem the tam. war zone. Stay alert. Šiel ziplinul niekto. Som v zóne. Jedna v jedna. They picked the wrong fight. Way to get it done. OK. Prvá hra, prvý win chat. Zoberieme to. Zoberieme to. 7 killov. Ja neviem, či to bych zobral názor, alebo to sa reálne týkovi stalo. A prvá hra, prvý win, no. OK. To bola dobrá hra. 10 killov. Lebo niektoré nezapisuje. Neviem prečo je to buchnuté. Čo budem, ukáž? Ešte budem... Komando, OK. Reálne väčšinou som komando, čo som si tak všimol.